Tak po 3 rokoch na tejto dráhe som si musela trošku aj pripomenúť a keď sme sem cestovali, tak som sa v aute akoby učila zákruty od začiatku, že ktorá je doprava, ktorá je doľava. Potom som si prešla tú dráhu, teda trackwalk a v podstate prvý tréningový deň, keď som išla monobob, tak už v tej jazde alebo po prvej jazde už som mala pocit, ako by som tu jazdila, takže v tomto nebolo nejaký šok. Pamätala som si, že táto dráha bola taká rýchla, takže tá rýchlosť ma trošku prekvapila príjemne. Tak to umiestnenie není úplne to, v čo som dúfala, ale myslím si, že vieme, kde máme rezervy a kde mám aj ja rezervy a na čom treba pracovať a budeme sa snažiť o to, aby sme v budúcej sezóne boli konkurencieschopné aj v tej vysokej konkurencii, ktorá je každým rokom väčšia. Tak cieľ si dávam taký ako do každého preteku a to je, aby štart bol čo najlepší a aby som zajazdila čo najlepšiu jazdu. Tak táto dráha ma prekvapila takou svojou dynamikou, pripomínala mi celkom Innsbruck. Aj tá rýchlosť tu bola celkom zaujímavá, ale každou jazdou môžem povedať, že som si akože celkom zvykala. Tak ono sa to celkom ťažko porovnáva, pretože prvé majstrovstvá som ani nevedela, do čoho idem a ani som nemala nejaké očakávania. A možno aj tá konkurencia akože smerom k olympiáde rastie, takže úplne by som to neporovnávala. Jasné, že nie sme asi spokojné s tým, hej, nemôžeme povedať, že sme spokojné, ale hľadáme na tom pozitíva a vieme, čo máme zlepšiť do budúcej sezóny. Tak určite by sme chceli vylepšiť to umiestnenie. Máme aj asi väčšiu šancu, keďže je tu menej posádok a skúsime si vylepšiť štart a akoby podať taký výkon alebo umiestniť sa tak, aby sme s tým boli spokojné.